Ahoj, vítam ťa pri dnešnom videu. A dnes to bude 6 mýtov o psoch. Prvý mýtus. Súčka musí mať aspoň raz za život šteniatka. Veľa ľudí si myslí, že súčka musí mať aspoň raz za život šteniatka preto, aby sa predišlo rôznym chorobám. Ale pravda je taká, že pre súčku je pôrod a výchova šteniat veľmi náročná a namáhava pre organizmus. A kvôli tomuto mýtu veľa psíkov skončí v útulku. Druhý mýtus, a tento je podľa mňa častejší ako ten prvý. Starého psa novým kúskom nenaučíš. Je pravda, že staršiemu psíkovi môže trochu dlhšie trvať, kým sa naučí nejaký cvik, ale ak mu to zdravotný stav dovoluje, nie je dôvod, prečo by sa to nenaučil. Napríklad na tomto videu je nemecký ouček, ktorý má 13 rokov a učím ho mŕtvolku. Tretí mýtus, a tento mňa učili v škole. Pes vidí čierno-bielo. Pes síce nevidí všetky farby, ale čierno-bielo takisto nevidí. Veď tu je farbné spektrum videnia psa. Ďalší mýtus, 1 rok je 7 psích. Toto nie je presné, lebo psy a sučky sa začínajú množiť od 1 roka, čo by bolo v prepočte 7. Takže, to nie je moc pravdepodobné. Alebo napríklad, psi sa dožívajú 15 až 20 rokov, čo by bolo v prepočte na ľudské 105 až 140 rokov, čo sa moc ľudí fakt nedožíva. 5. mýtus. Doberman, Cane Corso, Pitbull, argentínska doga sú bojové psy. No, má to háčik. Bojové psy naozaj neexistujú. A posledný mýtus je, ak pes ochutná surové mäso alebo krv, začne zabíjať. No, tento mýtus je pravda. Keď som Ele dala naposledy surové mäso, tak zjedla Buddyho a mňa napadla, nie, je to mýtus. Veríš aj ty nejakým mýtom o psoch? Napíš do komentára a vidíme sa niekedy najbližšie.